Týždeň prešiel ako voda. Kúzla a triky sú dnes móda. Mário, začni, ukáž, popíš, ako to ty všetko robíš. Prichádza kúzelník Mário. Wow! A je tu srdce nášho šampión, kúzelník Mário. Žampiňón si povedal? Šampión. Ja, šampión, áno. Takže, kúzelník Mário, vidím, že dnes si na nás zobral rovno 3 kúzelné paličky. No, a jednu pracku. To bude určite no a hneď jednu ručičku. Otázka číslo 1. Áno. Aká je najlepšia inteligentná forma začatia dnešného kakao kúzla? Jednoznačná. Takže vyberieme si do kutíka mysliteľov niekoho. Kto by chcel? A nie, vybereme chlapcov, ktorí sa nehlasia. Tuto, poďte vy dvaja. Poďte, To bola výhra. Vy ste to vyhrali práve od kúzelníka Mária. Poďte. Tak, Givkovi choďte. Ahoj. Tam pozrite sa. Mário, Ivan vás ty už si- čaká. Poďte sem, Ivan vás už chalani. čaká. Takže, ako sa voláš? Robo. Robo a Lukáš. Dávajte dobrý pozor, chlapci, na 3-krát musíte pretočiť tieto poháriky tak, aby všetky boli hore dnom. Ja vám to predvediem a vy si to musíte v kutiku mysliteľov nacvičiť, aby ste vám to potom predviedli vy. Pozrite sa. 1, 2, 3. Dobre? Môžete si to aj vy teraz skúsiť. Vyskúšať si to. Taká je základná Tu teraz, povaha. alebo potom? Áno, veľmi rýchlo si to skús vyskúšať. 1, aby si približne 1, 2, musia byť všetky hore dnom a na 3-krát. Teraz, Dobre. keď bude 3, tak je to jasné, že to nevidie. No to som Výborne, teda... chalani, nech sa Chlapci, páči tam nezabudnúť dozadu za rozmiestnenie kamery. A choďte si to. Choďte, tam je kútik mysliteľov. No a ty tu máš nejaké smetie, kúzelník Mário. Čo to je, cukor? Kam sa Dnešné- rozbehol kamarát náš? Kakao kúzlo. Dávajte dobrý pozor, dievčatá a chlapci. Vidíte tu 3 Áno, vidíme molitánové žetóniky. Aha, to je molitán, Vidíte dobre? všetci 3 molitánové Vidíme. žetóniky? Dobre. Ja áno. A teraz, sledujte, kúzlo sa začína. Chytím jeden molitánový žetónik a položím ho na zelený pohárik. Áno. Prikryjem červeným pohárikom a žltým pohárikom. Pre orientáciu sa pýtam, na ktorý pohárik som položil molitánový žetónik. Správne, chlapec, poď sem chlapec. A ty teraz urob čarovné zaklínadlo. Urob čarovné. Au, alamba. Alamba. Tralamba. Nochendy, elde. A pozrite sa, žetónik sa dostal dolu. Pokračujeme ďalej. Jeden pohárik je prázdny. Druhý pohárik je prázdny, aj tretí pohárik je prázdny a ním prikryjem tento žetónik. Opäť zoberieme ďalší žetónik, dáme ho na červený pohárik a žltý pohárik, zelený pohárik a čarovné zaklínadlo. Lamba, Nochendy, Elde. A ako to dopadlo? A pozrite sa, je to neuveriteľné. Je to Opäť fantastické. prepadli. A prepadli a precestovali. Nechcete nám Ideme povedať, ďalej. že tretí prepadne? Ideme. No, toto. 1, 2, 3. Dáme posledný žetónik na žltý pohárik. 1, 2, 3 a ideš. Lamba, lamba, Elde. A pozrite sa, je to neuveriteľné. Wow, je to veľký fantastické. potles. Je to ohromujúce. Všetky si. 3 žetóniky precestovali. No a ja sa vás teraz spýtam, kto z vás tuší? Kto vie? Kto to vie? Kto predpokladá, kto má akúkoľvek Miško, ideu, tak sa ako ti som toto hlasia? kúzlo urobil? Ako to urobil podľa teba? Asi tam je, v tom poháriku je taká dierka a cez to... Nie je tam dierka, ja som bol pri tom. Dierka nie. Či čo myslíš? Nie je tam nikde dierka v žiadnom poháriku. Tam oni dali jeden. Čo? Nevieme, kúzelník Nevieme, Mário, nevedia ani kúzelník títo Mário. kakaovníci, nevedia. Oni by aj chceli vedieť, ale nevedia. Poháriky sú absolútne bez dierok. Áno. Môžeš si ich chytiť a tuto dám kakaovníkovi, ktorý neveril. Absolútne, takéto obyčajné poháriky sú to. Úplne obyčajné poháriky. Dobre? Tak? Tak, deti, toto kúzlo je tak náročné, že dnes vám ho ešte neprezradím. Vyskúšajte si ho a presne o 2 týždne vám poviem, ako som to robil. Ale vyskúšajte si to. Dá sa na to prísť. A teraz už poďme k mysliteľom. Myslitelia naši, poďte k nám, prídite. Poďte k nám, Myslitelia. Áno, už sa chlapci valia. Už idú. Poďte. Takže Tak, zoberiem. Kde pôjdu budeme sem? ukazovať kuzielko? Vpredu? Chalani, nech sa páči sem. Môžeme aj na stole. Môžeme aj na stole. Tak poďte sem z tejto strany. Kakaovníci, Výborne. musia vidieť. Takže povedz, No. ako? Chlapci, Vieš? poďme. Boh vie. Dobre, skús Aj to on ukázať. vie, ale dávajte dobrý pozor. 1, 2, 3. Ťažké? Toto som urobil ja, ale pozor. Keď chcete niekoho viesť do omylu, čo nie je problém, zámerne nechajte otočený tento pohárik a vtedy sa to nikomu nepodarí. 1, 2, 3. Pretože všetky sú hore
otvorom. Hore dnom, takže Ale keď to bolo chcete mať chyták. hore dnom, tak musíte ho takto dať. Chlapci, pochopili ste to? Čiže 1, 2, 3, to je dobre, čo? Tak Ja ešte nad tým hore. porozmýšľam, ale chlapcom za snahu. Sadnite si, chalani, môžete si sadnúť. No, kúzelník Mário, ale toto si nám mohol prezradiť, lebo toto by To zaujímalo povedal, že aj až mňa. o 2 týždne to bude. Presne, Ja o som 2 to týždne. pochopil. To si treba naskúšať. Prosím, urobte si takéto molitánové žetóniky. Vidíte? Molitánové žetóniky? Áno. Tak. Poháriky treba použiť. Môžete použiť zelené, ale aj takéto. Hoci aké poháriky. A treba to skúšať. No, Výborne. dobre, je to záhadný muž plný tajomstiev, tento náš kúzelník Mário. Takže my sa s vami lúčime našou obvyklou básničkou. O týždeň v nedelu v tento čas Mário s kúzlami navštívi nás. Ivan s Myšom sa čudujú. Ako tie kúzla fungujú. Veľký potlesk!